Vážení kolegovia, som jediný poslanec Európskeho parlamentu pochádzajúci z východného Slovenska. Moje krajania, priatelia a príbuzní v blízkosti ukrajinských hraníc poskytujú nezištnú pomoc utečencom pred vojnou a odsudzujú vojnu medzi dvoma slovanskými národmi. Parlament Slovenskej republiky odsudzuje neoprávnenú vojenskú inváziu na Ukrajinu a žiada o okamžité zastavenie vojenských operácií. Slovenská republika predvčerom ponúkla ukrajinským predstaviteľom a ruským predstaviteľom Bratislavu ako miesto rokovania o mieri. Slovenská republika sa nestotožňuje s vyhlásením samostatnosti republik na území štátu za pomoci cudzích vojsk. Slovenská republika preto ako jeden z mála štátov neuznáva ani jednostranné vyhlásenie štátu Kosovo, pretože aj v tomto prípade to bolo za pomoci a invazie cudzích vojsk. Verím a som presvedčený, že v blízkej budúcnosti medzi národmi Ruska a Ukrajiny zavládne mier a priateľstvo a je povinnosťou nás všetkých urobiť všetko preto, aby tomu tak bolo. Ďakujem.